Volám sa Michal Mizerák, mám 20 rokov a som tvorcom Icophones. Myšlienka skombinovania hudby a zelenej energie sa mi zrodila v hlave približne 3 roky dozadu na jednom seminári v Bratislave. Bola to impulzívna vec, takéto wow, to je ono. A netušil som, či by niečo také mohlo naozaj jestvovať. Nedal som sa však odradiť a vďaka rôznym akciám, súťažiam a odozvám som nadobudol istotu a podporu. Počas vývoja projektu som sa spojil s fantastickými ľuďmi, ktorí moju myšlienku posunuli oveľa ďalej, ako som sám dúfal, a teraz tvoria pevné jadro tímu. Práve dnes sa dostávame do fázy, kedy by sme chceli vyskúšať náš prvý ozajstný prototyp s vlastným dizajnom a všetkým, čo k tomu patrí. Veríme, že s vašou pomocou to dokážeme. Smartfón. Výdobytok doby, bez ktorého sa už takmer nepohneme. Je to náš malý prenosný počítač a jeho možnosti sú neobmedzené. Teda až do toho momentu, keď vybitá batéria z neho robí len kus nepoužiteľného kovu a elektroniky. Každý majiteľ mobilu sa stýka s týmto problémom denne, no vďaka väčšinému zhonu sme nenašli doposiaľ vhodné riešenie. Preto sme sa my zastavili, pozorovali, pýtali sa a prišli sme s nápadom, ktorý rieši náš problém nielen intuitívne, ale aj ekologicky. Vďaka moderným technológiám sme boli schopní využiť energiu slnka a spojiť zábavu v podaní hudby do jedného produktu, ktorý sme nazvali Icophones. Ako to vlastne funguje? Predstavte si seba na ulici, počúvajúc hudbu počas pekného slnečného dňa. Vďaka špeciálnym fotovoltaickým článkom získate energiu zo slnka, ktorá sa postupne ukladá v batérii slúchadiel. Ak by sa batéria vášho smartfónu chcela vybiť, stačí pripojiť extra konektor od slúchadiel k mobilu a nabíjate je na radosť. A čo z toho máte? Lacnú energiu a pocit, že robíte i vy niečo pre ochranu prírody. Pravdaže, nevždy svieti slnko, či ste práve vonku a počúvate hudbu. S tým sme pravdaže tiež počítali. Čokoľvek už robíte, stále si môžete nechať nabiť slúchadlá pomocou nabíjačky a budete si tak istí, že záložnú energiu budete mať stále pri sebe. Ak vás naša myšlienka zaujala, obraciame sa práve na vás s prosbou o pomoc. Potrebujeme vyzbierať finančné prostriedky, ktorými pokrieme náklady na vytlačenie prvého prototypu v 3D tlačiarni a na kúpu dodatočných súčiastok. Zistíme tak prípadné chyby a problémy, ktoré sme pri dizajnovaní prehliadli či nevzali do úvahy. Veríme, že vďaka vašej pomoci tak môžeme vytvoriť produkt, ktorý vám v budúcnosti bude môcť vrátiť peniaze, ktoré nám boli poskytnuté na realizáciu. Chránime prírodu melódiami hudby. Tak znie naše heslo a dúfame, že sa k nemu